Tak zdravím vás, prišiel pán aj s takými menšími škrabancami, možno by som to nazval tak, ale v skutočnosti sú dosť veľké po celom čelnom skle. Pán hovoril, že sa to stalo v dôsledku ľadu, ktorý nejakým spôsobom stierače, keď pustil, doškrabalo čelné sklo. Hovorím o, dá sa povedať, novom aute, je to, myslím si, že... Tesla Y. Tesla Y, ročné ste hovorili? Ani nie, 3/4 roka. 3/4 roka a už je celé sklo doškrabané vďaka ľadu. Ideme to vyskúšať, uvidíme, že čo s tým spravíme. Sklo máme hotové, trvalo to zhruba 4 hodinky práce. Museli sme použiť aj druhú sadu, keďže je to americké auto, takže sme použili aj americkú sadu, ktorá není v predaji, aby sme troška urýchlili tú robotu. Pán si teraz kontroluje, či je to všetko v poriadku. Musím vás pochváliť, výsledok je fakt vynikajúci, to sklo je takmer ako nové. Takže som rád, že sa to podarilo. Čo sa týka týchto skiel, tak zistil som, že od 22. roku sú také krehkejšie tie skla, takže dávajte si pozor. Aj keď pán za to nemohol, jak som na začiatku spomínal, bolo to od nejakého ľadu alebo tak spôsobené, ale dávajte pozor, aby ste si nejakým spôsobom čelné sklo nepoškriabali. To je všetko. Až by som neveril, že to takto dobre vyleštíte. Ani ja toto robím prvý raz, čo sa týka tohto nového skla, lebo ešte, jak hovorím, toto sú novinky pre mňa, aby takto sklo vyzeralo jak 20-ročné.